Vítaj pri sledovaní už 3. epizódy našej série hybridného atleta. V dnešnom videu sa môžeš tešiť na full body tréning. Určite sa budeme venovať aktuálnym informáciám smerom k Nice Move projektu a taktiež bežeckému klubu Nice Move, ktorý sme nedávno založili. Užívaj video. Dobre, poďme si tak postupne rozobrať, čo sa tento týždeň udialo, čo máme nové a aké novinky sa chystajú. Tak ako som sľúbil pri poslednom videu, budú teraz takto v titulkách uvedené váhy, ktoré na danom cviku zdvíham aj s počtom opakovaní, ktoré som na danom cviku urobil. V rámci tohto týždňa sa mi po veľmi dlhej dobe podarilo benchnúť 100 kg, a to hneď 4 krát. A bolo to v rámci silového tréningu a hornej časti tela. Nie je to v tomto videu natočené, ukážeme si už v ďalšom vlastne ako keby tréningu v tejto hybridnej sérii, že budem benchovať už 100, ale mal som z toho mega radosť, lebo je to možno po 2-3 mesiacoch, čo bola taká váha na oske. Samozrejme ďalej nebudeme nič rotiť, pôjdeme stále pomaličky, lebo zdravie je prvoradé a nechcem sa odpaliť zase na nejakú dlhú dobu, čiže pekne postupne. Dobre, poďme sa ale v tejto časti povenovať novinkám, ktoré nás čakajú alebo na ktorých pracujem a dúfam, že sa mi ich podarí dotiahnuť v najbližšej dobe. Prvou novinkou bude môj vlastný web pre projekt Nice Move, na ktorom už ľudia pracujú a dúfam, že sa nám to podarí dotiahnuť v nejakej najbližšej dobe a zhruba vám pokúsim sa vlastne ako keby vysvetliť, ako by som si to predstavoval. Chcem, aby ten web vyzeral jednoducho, prehľadne a bolo tam len to najdôležitejšie, čo môj projekt potrebuje. Čiže nejaký aktuálny rebríček pre daný mesiac, čiže povedzme, že teraz je jún, tak júnový mesiac by tam bol zobrazený a všetci vlastne ako keby členovia, ktorí sú do danej výzvy teda zapojení a pridávajú tréningy do stravy, budú v tomto rebríčku usporiadaní podľa vlastne množstva tréningov a času, ktorý mu venovali a takto každý deň bude sa ten rebríček aktualizovať a každý bude mať prehľad, ako na tom aktuálne je. Toto je vlastne teraz pre mňa taký najdôležitejší cieľ, ktorý chcem dotiahnuť do úspešného konca, pretože takto by som vedel vlastne ten svoj projekt lepšie prezentovať, lepšie niekomu predstaviť a samozrejme aj vy, hlavne vy, teda by ste mali oveľa väčší prehľad v tom, ako na to momentálne ste, či vám treba pridať, aby ste sa doťahovali na tie priedne, vlastne ako keby popredné priečky a tak ďalej. Zároveň by sa z toho vedeli vyťahovať lepšie štatistiky, koľko ľudí sa zapája, koľko aktívne pridáva tých tréningov, lebo na strave to častokrát niekto nepridá do vlastne nášho klubu, má to iba vo svojich aktivitách na svojom profile a ja to musím dohľadávať, čiže toto by bolo pre mňa oveľa jednoduchšie a zároveň aj pre vás, čiže dúfam, že sa nám to podarí nejako spojazniť. Samozrejme, ten môj nápad za celým tým je oveľa zložitejší, vysvetľoval som to tým chalanom, ktorí na tom robia, dúfam, že sa im to podarí spojazniť do nejakej podoby, akú vlastne ja mám v hlave a samozrejme, keď budem vedieť viac a budem mať nejaký vizuál už toho webu, tak vám poviem o tom potom viac. Samozrejme mi ale nezabudni do komentára napísať, čo si o celom tomto nápade myslíš, či by to mohlo fungovať a ak ťa popri tom, ako si o tom počúval, niečo napadlo, čo ja som možno nespomenul a stálo by to za to, napíš mi to určite, pobavíme sa o tom. Zároveň sme v tomto týždni absolvovali náš druhý spoločný run nášho bežeckého klubu Nice Move a ak by si mal záujem byť súčasťou takýchto behov, úplne easy runov, mali sme tempo niečo okolo 7-8 minút, striedali sme to schôdzou, ak bolo treba a veľmi rád by si prišiel, že si z Bratislavy, nezabudni mi napísať na Instagrame, pridám ťa do skupiny, kde si dohadujeme termíny a najbližšie by to malo byť tento štvrtok. Momentálne je teda pre mňa najdôležitejšie nejako sklbiť to spustenie webu s vytvorením taktiež aj samostatného profilu pre projekt Nice Move, kde by sme vedeli dávať videá, fotky z týchto spoločných behov a taktiež nezabudni, ak si už na tomto našom spoločnom rane bol, pridať sa do našho Strava klubu Nice Move, aby si mohol vyhrať odmenu aj ty. Ak si na tomto kanáli nový a nevieš, čo obnáša takýto projekt Nice Move, skúsim ti to teraz len v rýchlosti vysvetliť. Projekt Nice Move funguje na mesačnej báze a teda každý mesiac má osobitného víťaza. Najdôležitejšie bude, aby si sa pridal do nášho klubu v aplikácii Strava a následne tam pridával svoje tréningy, ktoré v danom mesiaci absolvuješ. Ja si vlastne spracovávam tabuľku v Exceli, kde na konci každého mesiaca sčítam vlastne body za všetky tréningy, ktoré si v danom mesiaci urobil a víťaza odmením reálnymi produktami. Momentálne sa pohybujeme v cenovej škále 20 až 30 eur, čiže je to v cene nejakého proteínu, kreatínu alebo doplnkov, ktoré pri danom športe používaš.
V mesiaci apríl vlastne vyhrala tú výzvu baba z Poľska, ktorá najazdila na bicykli niečo cez 1000 km, čo bolo neuveriteľné číslo, a tento mesiac máj vyhral Peťo z Košíc, ktorý je tiež cyklista a najazdil nezmysel, absolvoval nejaké preteky, ktoré dokonca vyhral, čiže týmto mu gratulujem a samozrejme zašlem odmenu. Čiže určite, ak chceš byť súčasťou niečoho takého aj ty, nezabudni ma sledovať na Instagrame, kde nájdeš odkaz na náš Strava klub Nice Move. Nezabudni sa do ňoho pridať a poď makať. Čo sa týka nasledujúceho týždňa, tak môžete sa tešiť na videá z behov, hlavne teda z behov, a to kvôli tomu, že budem na pracovnej ceste v Bojniciach, kde budem celý týždeň a tým pádom budem mať po večeroch čas na nejaké bežecké tréningy. Veľmi rád by som ešte pripomenul svoj agresívny cut, ktorý som zahájil zhruba pred týždňom a môžem povedať, že po 7 dňoch mám rozdiel na váhe niečo skoro cez 2 kg, čo je pre mňa dosť prekvapujúci výsledok a zatiaľ to zvládam aj celkom v pohode, tak uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ak by ťa zaujímalo viac informácií o tomto agresívnom kate, tak nezabudni pozrieť nejaké posledné videá, či už na TikToku alebo tu na YouTube, na Shorts, respektíve na Instagrame. Mám tam o tom viac info, že aký mám príjem, aký výdaj a tak podobne. Samozrejme, ak aj ty máš skúsenosti s nejakým takýmto agresívnym zhadzovaním, daj mi vedieť, ako to prebiehalo u teba, respektíve na čo si dávať pozor, čomu sa vyvarovať, pretože u mňa to je prvýkrát, ale zameriavam sa na nejaký vlastne príjem teda tých bielkovín, aby bolo to nejaké 2 až 2,5 gramu na kilo mojej váhy a zvyšok až tak úplne neriešim. Hlavne, aby som bol pod tou svojou hranicou, ktorú mám nastavenú. Hranicu som si vlastne nastavil na 2000 kalórií, na to teda nechcem chodiť, respektíve ak sa dostanem na túto hranicu, tak je to vtedy, ak som bol na nejakom longrane, respektíve mám fakt spálených dosť kalórií a nemusím sa báť, že vyjdem aj nad to. Čiže tak, ako som už spomínal, čaká ma teraz školenie v Bojniciach, na ktorom som vlastne do štvrtok večer budeme mať Nice Move Run 3, čiže ak máš záujem, budeš v Bratislave, určite mi napíš a dojdi. A cez víkend idem do Prahy vlastne na Octagon, čiže môžete sa tešiť aj na nejaké video z tohto výletu. Pomaly, ale isto sa blížime k záveru videa. Ja som zhrnul vlastne to, čo som chcel povedať, podeliť sa o novinky, ktoré sa chystajú, o plány, ktoré mám do budúcna. A ty mi nezabudni napísať nejaký celkový názor na to, čo si o tom myslíš, čo zlepšiť, čo urobiť inak, čím by som mohol ešte prekvapiť, a ja budem rád, ak sa uvidíme zase na budúce. Ja pevne verím, že ťa moje videá trošku motivujú, že ideš cvičiť, behať, ideš na bike alebo si zaplávať, a ak áno, tak som veľmi rád, že sa mi to podarilo, a daj mi vedieť, ako si na tom ty. Vidíme sa na budúce. Čau.